Videl si už v telke ten spot s Jopom? Čo na to hovoríš? Myslíš ako na Jopa? Či na tie fičurky od UPC? Hej, Jopo je síce fičur, ale ja som mal na mysli práve ten 120 megový UPC internet. No to je bomba podľa mňa. Neškripe, nedrhne, pekne si pradie. Kamo, to je také rýchle, že niektoré veci fakt vybavíš obratom a možno aj skôr. Spoľahlivý optický internet bez dátových obmedzení v balíku UPC Triple Play už od 18,90 mesačne. Objednávaj na www.upc.sk.